My ľudia robíme veľmi veľa vecí iných, než robia zvieratka v prírode. Tí chorí môžu sa pozerať viacej na nízkotučné mlieko. Mlieko. Kto nevypije, nebude sa hrať, hovorievala teta v škôlke a my sme ho lúchali bars malo košku. A potom si človek otvorí internet a zistí, že vlastne odmala hazardoval so životom. Mlieko spôsobuje rakovinu, mlieko zahlieňuje, je to len žbrnda bez živín. Tak kde je pravda? Je mlieko v podstate biely mor roznášaný vemenatými potkanmi, alebo sa len voľakto naváža do normálnej, zdravej potraviny? Zistíme. Doktorovi Googlovi neverím a nemyslím si, že odborníka na výživu nájdem vo fitness centre s diplomom z Kotrmelcov. Toto je epidemiologička doktorka Iveta Trusková z Úradu verejného zdravotníctva Slovenskej republiky. Toto je dietológ a gastroenterológ doktor Peter Minárik. A toto je doktorka Bederová z Úradu verejného zdravotníctva. Skúška správnosti odbornej spôsobilosti. Vidíte na mňa nejaké civilizačné choroby? Určite áno. V prvom rade zjavná je obezita. No vidíte, určite diagnózu je jej prednejšie ako chochmes. Môžeme začať. A začneme tou najčastejšou a v podstate veľmi logicky znejúcou výhradou. Mlieko je pre deti a preto je pre dospelých neprirodzené. Mýtus alebo pravda? Tak tento argument sa dosť často používa, že mlieko je len pre mláďatá. No v prírode určite áno, ale my ľudia robíme veľmi veľa vecí iných, než robia zvieratka v prírode. Keď je mlieko základnou potravinou pre vyvíjajúci sa a veľmi citlivý mladý organizmus, tak nechápem, prečo by mal byť zlý pre dospelý organizmus. Nie, mlieko je zdrojom živín a je zdrojom pomerne dosť komplexným, pretože obsahuje všetky makroživiny, obsahuje bielkoviny, ktoré sa pokladajú za takzvané kompletné bielkoviny, pretože obsahujú všetky esenciálne aminokyseliny, je zdrojom cukru a potom obsahuje tuky. Takže mýtus. Dobre. Ale pán Minárik mi nahral na inú výhradu, ktorú som našiel na internete. Je tu vždy zlý? Tuk nie je vôbec vždy zlý. To je otázka, na ktorú treba jednoznačne povedať, že nie. Tuk je nevyhnutnou a esenciálnou zložkou výživy človeka. Bez tuku nie je život možný. Len tuk je veľmi široká škála rozličných zdrojov s rozličným obsahom mastných kyselín. Nie je tuk ako tuk. Krávské mlieko obsahuje asi 50% tých nasýtených, ktorých sa tak veľmi obávame. Ale z tých 12 nasýtených mastných kyselín, ktoré mlieko obsahuje, sú len 3, povedzme, také rizikové, ktoré by mohli ten zlý cholesterol zvyšovať. Naopak tie ostatné sú stredno- a krátkoreťazcové a tie pôsobia naopak pozitívne znižujú zlý cholesterol. Takže nemusíme sa vôbec obávať. Z tohto pohľadu mlieko nie je rizikovým faktorom. Tuky nič, v mlieku prevažujú tie nenasýtené, teda dobré mastné kyseliny. Ale spomína sa aj cholesterol. Sú rôzne názory. Práve mlieko kvôli cholesterolu sa pred niekoľkými desiatkami rokov dostalo do nemielosti, ale treba si povedať, že cholesterol, aj keď je tuková zložka, je absolútne nevyhnutný pre organizmus. A bez cholesterolu nedokážu fungovať mozgové bunky. Je nevyhnutný pre tvorbu, ako základný kameň pre tvorbu hormónov v našom tele. Pokiaľ má človek vysoký krvný tlak, kardiovaskulárne ochorenia, tak takíto jednotlivci samozrejme musia dbať aj na príjem cholesterolu. Čiže mlieko je super pre tých, čo sú zdraví, tí budú ešte zdravší, a tí, čo sú chorí, tak pre tých je to zle. Zase aj tí chorí, pokiaľ majú problém z hľadiska príjmu tukov, tak môžu sa pozerať viacej na nízkotučné mlieko. Pozerať na nízkotučné mlieko? Dúfam, že pani doktorka myslela piť, lebo ja som sa pozeral na nízkotučné mlieko pol hodiny a bola to hrozná nuda. Ďalšia výhrada. Mlieko sa zle trávi, takže je to otrava. Pokiaľ človek má určité chorobné stavy,
tráviaceho systému, ktorému nedovoľujú prijímať mlieko, tak v tom prípade ide o inú situáciu. Ak je človek zdravý, mlieko je za normálnych okolností veľmi dobre stráviteľnou potravinou. Škrtám a ak nie ste diagnóza, škrtajte aj vy. Ďalšie podozrenie ma skutočne vydesilo. Vypijete za pohár a žgrán, rednú vám kosti. Ja som na internete čítal, že mlieko miesto toho, aby človeku trebárs vápnik dodávalo, tak mu ho odoberá. Najlepšie je citovať literatúru. FAO a WHO vydala v roku 2013 jednu asi 650-700 stranovú publikáciu, ktorú nazvala Mlieko a mliečne výrobky a ľudské zdravie. A čo píšu? Ja som si to tu aj pekne takto počiarkol. A keďže to nie je len o vápniku, tak ja by som to aj odcitoval. Mlieko je významným zdrojom alebo významným príspevkom niektorých nutrientov, niektorých živín, ako je vápnik, horčík, selen, zinok, dôležitý pre imunitné funkcie. A z vitamínov z toho najmä vitamíny B. Mlieko je chudobné na sodík, má pomerne málo sodíka, čo je dobré. Biologická dostupnosť niektorých nutrientov v mlieku, napríklad vápnika, je vysoká v porovnaní s inými potravinovými zdrojmi. Čiže je alebo není mlieko zlodej vápnika? Zlodej vápnika určite nie je. A je na tom lepšie alebo horšie ako zeleniny s obsahom vápnika? Je na tom lepšie než veľká väčšina zeleniny. Hej? A to mlieko z tohto dôvodu v príslušných množstvách patrí do toho pestrého jedálnička ľudí. Takže tiež nepravda. Ideme na Peťku. Veľmi konkrétne obvinenie, čakáme veľmi konkrétnu odpoveď. Čo je pravdy na tom, že mlieko zahlieňuje? Áno, to je tiež taká fáma, ktorá sa šíri internetom. Natrafil som na škandinávskú štúdiu, kde sa výskumne sledovalo, či pitie mlieka u detí s astmou a s chronickou bronchitídou, či sa skutočne dokázateľne zvyšuje hlenotvorba a bolo to popreté. Aby som to upresnil, tých štúdií, ktoré vyvracajú, že mlieko zahlieňuje, je viac. Napríklad v jednej z nich nakazili 80 dobrovoľníkov chrypkou. Polovica z nich pila až 11 pohárov mlieka denne a aj tak ich nezahlienilo viac ako tých, čo ho nepili vôbec. Samozrejme, keď vypijete mlieko a hneď zakašlete, tak vykašlete mlieko a aj kúsok hlienu. Možno odtiaľ pochádza tento mýtus. Ale aby mlieko zahlieňovalo? Nezmysel. Keby som mali po každom jednom nezmysle, tak tu budeme do polnoci. Tých obvinení je do aleluja. Tak to skráťme. Škodí mlieko vôbec niekedy? Mlieko môže škodiť len v dvoch prípadoch, ak máme alergiu na mliečnú bielkovinu alebo máme laktózovú intoleranciu. A laktózová intolerancia, môže byť len prechodné obdobie. Môže nám robiť mlieko tráviace problémy, nafúkovanie a podobne, lebo nemáme dostatok enzymu, ktorý by tento mliečný cukor mal rozložiť. Ja myslím, že poprosíme týždenníka, aby zmazal tabuľu a internet dostane poznámku do žiackej za ohováranie. Iba alergici a laktační neznášavci môžu mlieko nepiť zo zdravotných príčin. Ostatní nech sa priznajú, že im len nešmakuje. Pre vyváženie, celé detstvo nám tlačili, ako je mlieko dobré, až nám kyslo v igelite. No tak teraz sa budeme schválne pýtať úplne naopak. Je mlieko dobré na nejakú chorobu? Tu treba to tak trošku tú otázku zjemniť. Nie, že by bolo dobré na niektorú chorobu, ale konzumácia niektorých potravín sa spája s nižšou alebo vyššou chorobnosťou alebo s nižšími a vyššími rizikami. A teda môže mlieko fungovať ako prevencia niečoho? Áno, môže. Konzumácia mlieka sa spája so znížením rizika rakoviny hrubého čreva konečníka. Vďaka práve vápniku, ktorý obsahuje.